Vítam vás u ďalšieho videa. Idem si otvoriť Dragon Chestku. Už to asi nie je Dragon Chestka. Bola to Dragon Cheska. Čo? Dobrá je táto. Vítam vás u ďalšieho videa. Aha, hneď 6 driev. Vítam vás u ďalšieho videa, ako idem zapraviť tohto prvého kýva. Tak som umrel. A mám bandáž.